normálne drepy, čiže ukážem. A k tomu ešte pridáš ruky, čiže drep do strany. Hore, raz, 2, 3, až 15. Dobre. A druhý cvik. Môžete zobrať činky. Samozrejme, kto nechce, nemá, nemusí. Ideš do kliku. Zvihneš jednu ruku. Do kliku. Druhú ruku. Toto budeme opakovať 10 krát. A potom znova drepy. Furt dokola. Čiže najskôr 15 drepov, potom 10 klikov. 5 minút v kúse. Napíte sa. Čiže keď prejdeš ten telefón, tak už nie si v zábere. Dobre. Hej, tak prečo otočka. Dobre, nastavíme si 5-minútový interval. Každý si dáva pauzu, kedy potrebuje. Takže 300 sekúnd. Dobre, začíname s empirským skokom. Nohy na šírku ramien, priprav ruky a ideme dole, poď. Hore udri, dole, strana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hej, ide do kliku. Klik, práva hore, raz, 2, 3, 4, 5, 6, poď, 8, 9, 10. To má 10 opakovaní, každý poctivý je znova hore. A drepy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Znova. Rob to cez kolena, neohýbaj sa v chrbáte takto, ale dole. Ale dáš. OK, poďme, ja na vás pozerám, jak to robíte, čiže dole, drž. Raz, 2, 3, 4, 5, ešte 2 minúty. 7, 15. Super. Daj prestávku, keď potrebuješ a ideme znova kliky. 10 opakovaní. Poďme hore. 90 sekúnd, poď viac.
Ideme na to, poď dole. Znova. 5 minút v kuse. Poďme. Poctivých, každý. Poctivých 10. Ešte raz ideme drepiť výskokom. Pole hore. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prestávka. Dobre. Vydýchaj sa, ideme na ďalšiu 5 minútovku. OK, teraz budete potrebovať iba podložky. Budeme na lakťoch, budete v plenku. Čiže pôjdeš do plenku, čo budeme robiť? Priťahneš pravé koleno k lakťu pravému a naopak. Koľkokrát poviem 10 opakovaní. Nasledovať budú príťahy kolienku k hrudníku, ale nie klasická, to ste zvyknutí, ale na široko, to znamená prsty od seba smerujú, zapreš sa o zem, tak aby to bolo také účko medzi rukami a hrudníkom. Napreš sa a pôjdeš 20 krát koleno v hrudníku. V tempe. A sa robíme iba 2 cviky, čiže prvé lakeť ku kolenu 10 krát, tempo, tu príťahy 20. Dobre. Priprav sa. Ideme na to. Všetci nadšení. Dobre, sme na lakte. Zadok hore. A ideme. Pravá ruka, koleno. Hlava. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Hore. Ruky na široko. A ešte raz. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Každý si ráta. Naspäť do plenku. A ešte raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znova hore. Ruky na široko. Aj 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Znova plank. Stále dokola. Znova. Donešte zadok. Som sa udržal na rukách. Ostatní ideme.
Čo je, ideme! Moje brucho! 100 sekúnd ešte. Dýchaj, plné. Minúta. Poďme, to dáte. Poď na lakte. Ideme na to. Posledný krát. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To bude pekáč. Máme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
Takú malú kardiozónu, čiže prejdeme 5 cvikov. Každý budeme robiť 50 sekúnd, to znamená čo najvyšší počet opakovaní v jednej sérii. Ukážem, čo ideme robiť. Čiže prvý, priťahuješ pravé koleno. Ruky poriadne až hore spojené. Takže takto do strany točíš. 50 sekúnd, potom ideme na druhú stranu, to isté pôjdeme druhou nohou. Dobre, poď hore. Priprav sa. Ideme. Poď, op. Práve to. Otočím sa, poď. Čo najrýchlejšie, čo najviac opakovaní sa snažíš spraviť. Poď. Ťahnuté brucho. Hop. Čo najviac. Poďme, zrýchlíme. Hop. Ešte 10 sekúnd táto strana. 4. Prestávka. Druhá strana. 10 sekúnd prestávka. OK, začíš sa na tú stranu. Pravá noha vpred. A poď hore. Snaž sa mať stále pevné brucho. Toto úplne spevnené. Sústreď sa na cvičenie, na futbalistov. Poď, pridaj. Stále pevné brucho.
Super. 20 sekúnd. Desať, 9, 8, 7, vydrž. 4, 3, 2, 1. Prestávka. Dobre. Následne budeme preskakovať, čiže dáš sa dole, ale preskakovať do strany na stranu. 50 sekúnd a toto. Kto nevládze, pôjde to po jednej nohe, čiže pravá, ľavá, ľavá, pravá, pričom dávaš tú nohu čo najvyššie. Dobre? Poďme na to. Čiže do predklonu. Obidve nohy na jednu stranu. 3, 2, 1 a poď. Poď, záber. Do strany na stranu nohy. A prestávka. OK. Dobre. Ideme na podložky. Takže. Komórka. Dobre, babi, teraz dáme sa na podložky. Sadnite si. Hello, dávajte pozor. A budeme priťahovať striedavo v kolenách. Vždycky ideš, ako keby si bežal. Bežecké stápačky sa to volá. Čiže ľavý lakeť k pravému kolenu a naopak. Čo najvyššie tempo. Takže 50 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. A poď. Poď. Dá sa vystierať nohu. Keď to nejde tak jednu, položíš na zem, ideš najskôr jednu stranu. Ale nám to všetkým ide. Skús byť s tými rukami vo vzduchu, nejde? To nedám ja. Dobre, nevadí. Vydrž. Záber. Ako keby si behala. Pevné brúško. 15 sekúnd, poď, hop. Vystierame nohy, hop. Ešte vydrž. 5, 4, 3, 2, 1. OK. Dobre, posledný cvik kardio zóny. Angličáky. Klasik, to znamená aj s klikom. Čiže začiatočníci nemusia klik. Dobre, čiže si 50 sekúnd uznáte dole, klik a hore začnete. Dobre. Vydýchajte sa ešte. Čo, rameno v pohode? Čo? Dobre, 3, 2, 1. Dole, klik. Ešte 30 sekúnd.
Dobre, prvé, čo sme robili, boli príťahy. Stojíme na ľavej nohe a pravú priťahuješ hore do kríža. OK, priprav sa. 5, 4, 3, 2, 1, poď, hop. Môžeš sa trošička predkloniť pri tom pohybe. Na 50 sekúnd, poď, poď. Ešte polovica, zaber, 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 zaber. Poď. Predná noha horí, horí. 10. 3, 2, prestávka. OK, druhá strana. Pripravte sa. 3, 2, 1, poď, hop. Zaber, stiahni brucho, úplne stiahnuté. A poď. A ťahaj ruky ku kolenu, poď. Ešte 25 sekúnd, pome, pome. Desať, pome, pome, pome. 5, 4, 3, 2, 1, prestávka. Dobre, preskakujeme plenku. Čiže ruky na zem, nohy do jednej strany a pome. Preskok. Hop. Pome. Záber, záber, záber. Keď nejdu obidve nohy, ide aspoň jedna a za ňou druhá. 15 sekúnd, poď, poď. 5, 4. Ideme na podložky. A bežecké sklápačky. Poď. Ako? Čo? Ja tu mám refrén, ja vás nepočujem. 20 sekúnd, pole, pole. Sedem, 6, 5, 4, 3, 2. Handličáky, poďme všetci hore. A ideme na to. Ideme.
Dobre, takže výpady s činkami. Pravá vpred, pravá vzad. Budeš si rátať 5 na pravú stranu, 5 na ľavú. Čiže jedno opakovanie aj vpred, aj vzad ten výpad, dobre? Čiže toto je 1, toto je 2. Čiže ideš 5 a 5. Na každú nohu 5, dobre? Druhý cvik. Nohy na šírku ramien, ideme. Po rukách vpred. Klik. Téčko. Téčko. Naspäť. A ruky hore. Dobre, spážime hore. Toto budete robiť 5 krát. Tretí cvik. Budeme prebiehať na 3. Raz, 2, 3. Dole. Raz, 2, 3. Dole 10 krát. Chvíľko pôjdem s vami. A štvrtý cvik. Pôjdeme v tejto polohe, v krabej pozícii. Budeš sa pravou rukou dotýkať ľavej špičky. Raz, 2, 3, 4, 5 a 5 na druhú nohu. Dobre? Ja viem, že to je veľa, idem s vami. Takže prvý cvik, zapísajte si činky. To vám chcem, aby to vyšlo aj vám. Ešte nastavíme 5-minútový interval. OK, zober činky a ideme pravá, výpad vpred. Takže poďme ho. Raz, 2, 3, 4 a 5. Ľavá noha. Raz. 2. 3. 4. A 5. OK. Druhý cvik. Ideme po rukách vpred. Nohy na šírku ramien a ideme dopredu. Spravíš klik. Téčko pravá. Téčko ľavá. Naspäť. A spažíme ruky. Raz. Takže si ráta 5 krát. A 5. Dobre. Dobre, prebiehame stred na stranu. Čiže raz, 2, 3. Raz. Poďme, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. OK, poďme dole. Pozícia kraba. Jedna noha vystretá. A dotýkame sa. Raz, 2, 3, 4 a 5. Výmena. Každý si opakovania robí 5, 3, 4 a 5. A ideme od znova. Kto má, ide so mnou. Výpady. Poď vprava. Raz, 2, 5.
Prebiehame 10-krát, poď. 3. Raz. 4. Kaprica. Ajdeme raz, 2, 3, 4 a 5. Vlastana. A znova. Raz. 4. Vystretý chrbát stále. 5. Druhá noha. Po rukách. Raz.
Krát handball, po rukách vpred. A prestávka. Budeme iba na podložkách. Iba. Dobre. Ešte nám všetci videli. No. OK. Čiže ideš na podložku. Najskôr budeme robiť klasické sady lahy. Čiže až hore. Snažíme sa spraviť aspoň 10 opakovaní. Nemusíte mať ruky za hlavou, stačí, keď ich máte tu, pred sebou, spolu spojené. A brucho pracuje, vyťahneš sa až hore. Dobre? Ideme na to. Čiže poď dole. A ideme spolu. 3, 2, 1, hop. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1, super makači, tu ešte so mnou 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, a 1. Dobre, paráda. Položíme nohy na zem. Lahneme si na podložku. Ruky predpažíme a pôjdeme hore. Do sedu, tak aby ste mali úplne rovný chrbát. Ruky stále predpažené a teraz otvoríš jednu ruku dozadu, čo najviac. Pozri sa za ňou. Naspäť, druhá strana. To je jedno opakovanie, ideme 10. Takže poď dole. 3, 2, 1, 10. 9. 8. 7. 6. Stredný chrbát. 5. 4. 3. 2. Ešte raz ideme. A 1. Hlava pravá strana. Naspäť na podložky. OK. Nohy do pravého úhlu. Kolena ohnuté. Ruky za hlavu. A ideme malé príťahy iba. Pôjdeme 20, uvidíme, ako vám to pôjde. Takže pravý uhol, nohy pevné. Lopatky vo vzduchu a ideme. Lakte do strany, takto. Do stran. A poď 20, 19, 18, 17, 16, 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme ešte 20, 19, 18, 17, 16, 15, poďme, 14, 13, 12, 11, 10, vydrž, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Pomôžu voľni. Voľni, dobre. Teraz zaprieme sa o zem. Dobre, nie pri tele, ale troška ďalej od tela, tak 10 cm. Teraz nohy hore. Stíhame palmu a vytočíme sa do jednej strany a do druhej. Čiže
Opakovanie je aj pravá, aj ľavá. Kto nedáva to vytočenie, môže ísť iba hore rovno. Aj to sa počíta, dobre? Takže 3, 2, 1, ideme. Raz. 2. 10. Paráda. Dobre. Dobre. Ideme do mierneho záklonu zase. Mierny záklon. Ruky na hlavu. A budeme iba jednu nohu priťahovať hore. Čiže koleno medzi lakte. A poď. Ideme na to. Skúsime 10 na jednu, 10 na druhú nohu. Druhá noha zapretá opäť. Dobre? Koleno ohnuté. A ideme. Zakloň a poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dáme ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vymeníme nohy. Poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, vystieraj ruky, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1, uvoľni. Dobre, paráda. Ešte spodné brucho, takže ruky po zadok. Nie úplne, ale takto k sebe ruky. Dobre. Pôjdeme nad zemou, kmitať obidvomi nohami. Kto toto nezdáva, tak pôjde iba kam dokáže. Dobre, takže keď ste tu, je to v poriadku. Keď ste tu, je to v poriadku. Maličký pohyb, asi 20 cm, 25. Čiže pôjdeme 20, pevné brucho. Tuto není žiadny priestor. Zatlačte chrbát do podložky. Ruky po zadok. A ideme, poď, čo? 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, uvoľni. OK. Posledné 2 cviky, ideme na bok. Dobre, ideme na bok, na lakeť. Čiže zdvihneš sa do plenku bočného. Zdvihneš ruku a budeme dosahovať do tohto priestoru pod ramenom, či pod pažou. A budeme ťahať hore. Čiže pôjdeme 20 krát jedna strana, 20 krát druhá. Keď sa neudržíte na rovných nohách, idete na koleno. Je to pevné celé. Takže ideme na to. 3, 2, jedna ruka hore, poď. Raz, 2, 3, 4, snaž sa ešte naďalej. 5, 6, 7, 8, 9, 10, ešte 10, poď. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. OK, druhá strana. Vystaviť. 3, 2, 1 a ideme, poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, vystieraj tú ruku hore. 4, 3, 2, 1, ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
úžasné. 2 a 1. Dobre.